Viete, že credence bol symbolom dôvery? Ak nie, sledujte toto video až do konca. Slovo credence pôvodne siaha až do stredovekého Talianska. Pôvodne pochádza z talianskeho výrazu credenza, čo znamenalo dôvera. V čase, kedy pridávanie jedu do jedla bolo bežnou praxou, bolo credenza, miesto na testovanie jedla. Kuchár najprv musel ochutnať jedlo, aby svojim pánom dokázal, že jedlo nie je otrávené a že mu môžu dôverovať. Tento proces sa v taliančine nazýval, fare la credenza, čo doslovne znamená robiť dôveru. Jedlá, ktoré prešli touto skúškou bezpečnosti, sa odkladali na nábytok, ktorý sa neskôr začal tiež nazývať credenza, v 17. storočí sa toto slovo dostalo do strednej Európy, kde sa z talianskeho credenza, stalo nemeckým Credence. a neskôr sa dostalo do slovenčiny ako credence. Tento nábytok dnes poznáme ako príborník. Čo všetko schovávala v credence vaša babka? Napíšte do komentára. V popise videa som vám nechal odkaz na pekné video, ktoré ukazuje, čo ukrýval bežný slovenský credence. A teraz už